Na každou sviní se voda vaří. Přátelé, pravda je venku. Je totiž odhalená skupina lidí, která velice systematicky a velmi sofistikovaně rozvrací a ničí demokracii v mnoha zemích po celém světě. Tady ta skupina zasahuje do médií. Stojí v podstatě i za štvavou kampaní na Alatra i Tvořivá společnost. Na Slovensku proběhl kulatý stůl, který dává odpovědi, kdo a proč a jakou vlastně tu má motivací, proč to dělá. Přátelé, budete šokováni. V tomto případě jde opravdu i o vás a jde vůbec o demokracii a svobodu slova jako takovou. Určitě se na to podívejte, je to velmi důležité. Antikultové organizácie. To sú organizácie, ktorých hlavným cieľom je upevniť pozíciu tradičných cirkví. Jak inkvizícia, hej? Povedzme, že áno, je to presne ono, pretože na to, aby oni upevnili pozíciu tradičného náboženstva, tak musia všetky ostatné nové náboženské hnutia, povedzme, oni už nazývajú sekty, ale povedzme, že sú to nové náboženské hnutia, ich začínajú počierňovať s cieľom eliminovať. Takým najväčším, čo pracuje na úrovni Európy, je Pekris. Hej, samozrejme, Rusko má zase nejakú svoju organizáciu, hej, a vidie tam krásne tie prepoje. Hej. Čo mne príde ale zvláštne je, že vlastne my máme fakt organizácie a úplne legálne, ktorých cieľom je špiniť. Je špiniť určité skupiny. Hej. Nálepkovať väčšinou sektami, ako oni väčšinou nevedia, povedzme. Hej. Oni sa na to dívajú z toho náboženského pohľadu, povedzme. Hej. Pekris sídlí na sídlo v Paríži, nie? Čo sa nemýlim. A je aj financované. To znamená, že francúzski daňoví poplatníci platia kvázi nedemokratickú organizáciu, by som povedal, ktorá nálepkuje a špinie, očierňuje dokonca aj ich, pokiaľ nemajú ten správny náboženský názor, ako by som povedal. No povedzme si správny náboženský názor, ja by som to tak nebral, hej, pretože oni hája záujmy tradičných cirkví. Hej, zober si ako za posledných x rokov, koľko máme nových náboženstiev alebo cirkví, hej, ktoré by boli prezentované v médiách ako pozitívne. Nula. Hej, pretože ako keby tie novovznikajúce sú automaticky podchytené a automaticky sú pošpinované.